Prečo toľko hokejových fanúšikov obdivuje Tomáša Tatara? Pretože sa nikdy nevzdal. Tomáš Tatar, ten, čo všetkým ukázal, že sa mýlili. Narodil sa na Slovensku a musel prekonať nespočetné prekážky. Mnohí pochybovali, že to niekedy dokáže. No v roku 2012 im Tomáš dokázal opak. Bol kľúčovým hráčom v úžasnej ceste Slovenska za striebornou medailou na majstrovstvách sveta. Jeho vášeň a vytrvalosť žiarili naokolo a inšpirovali fanúšikov po celom svete. Tatarova cesta však nebola len o jednom turnaji. Je to o nespočetných hodinách tréningu, o prekážkach a o neochvejnej viere, že dokáže dosiahnuť veľkosť. A práve tu prichádzate na rad vy. Ak veríte, že aj vy dokážete prekonať prekážky ako Tomáš Tatar, kliknite na tlačidlo odberu a pridajte sa k nám pri ďalších inšpiratívnych príbehoch. Pretože, rovnako ako Tatar, aj my sa snažíme posúvať hranice a dosiahnuť svoje sny. Ďakujeme, že ste sa dívali, zostaňte motivovaní, zostaňte inšpirovaní, uvidíme sa v ďalšom videu.